vlnové vlastnosti častíc. Tento výklad bude naozaj veľmi zaujímavý, pretože sa vlastne v ňom dozvieme jednu dôležitú vec, že príroda je akýmsi spôsobom symetrická. Z minulých výkladov vieme, že svetlo, ktoré sme dlho považovali za vlnenie, bolo o ňom ukázané, že má aj časticové vlastnosti a že sa správa ako častica. A dali sme tej častici názov, že to je fotón. Čiže ukázali sme, že svetlo, o ktorom sme si dlhodobo mysleli, že je vlna, je zároveň v istom zmysle časticou. V tomto výklade sa dozvieme trošku podobnú vec, ale tentoraz z opačnej strany. Že veci, ktoré sme dlhodobo považovali za častice, napríklad elektrón, protón, neutrón, sa správajú za istých okolností ako vlny. A toto bude tá veľmi pekná a zaujímavá vec, o ktorej tu budeme rozprávať. Preto teda budeme rozhovoriť o vlnových vlastnostiach častíc, toho, čo bežne považujeme za častice, čiže elektrónov, protónov, neutrónov. Pohľad na našu pojmovú mapu je takýto, je to pomerne stručná pojmová mapa. V koreni máme De Broglieho hypotéza, tu je chyba, hypotéza z roku 1924. De Broglieho hypotéza z roku 1924, o tom to celé bude. Čo je to tá De Broglieho hypotéza? Tu je ten spomínaný francúzsky fyzik Louis De Broglie, ktorý bol vlastne siedmy vojvoda De Broglie, mal šľachtický pôvod, ktorý sa zaoberal týmito vecami. No a on v roku 1924, ako som vravel, dúfam, že dobre si pamätám ten rok, áno, v roku 1924 dal odvážnu hypotézu, publikoval odvážnu hypotézu. A to je tá hypotéza, ktorá je napísaná tu. Že s každou voľnou časticou s veľkosťou hybnosti P a s kinetickou energiou E, čiže s časticou, ktorá má veľkosť hybnosti P a ktorá má kinetickú energiu E, súvisí určitá rovinná vlna, ktorá sa šíri v smere, v ktorom sa pohybuje častica a má vlnovú dĺžku lambda a frekvenciu F danú takýmito vzťahmi. Čiže De Broglie vlastne urobil to, že povedal, že ku každej častici, ktorá má nejakú hybnosť a energiu, možno priradiť akúsi vlnu s istou vlnovou dĺžkou a frekvenciou. A teraz, ako on došiel k týmto vzťahom? No, k týmto vzťahom pre vlnovú dĺžku a frekvenciu došiel na základe podobnosti s fotónmi. Čiže keď si zoberiete fotón, keď sa pozerám na fotón ako na vlnu, tak ten fotón má istú frekvenciu F a istú vlnovú dĺžku lambda. Keď sa pozerám na fotón ako na časticu, tak viem, že má energiu E sa rovná H krát F, to je Planckov vzťah, starý známy. No a o lambde sme si ukázali, že tá lambda sa dá použiť na výpočet hybnosti. O tom sme rozprávali pri Einsteinovom vysvetlení fotoelektrického javu, kde sme vraveli, že hybnosť fotónu, veľkosť hybnosti fotónu sa dá vypočítať ako H lomené lambda. H lomené lambda je veľkosť hybnosti toho fotónu. Čím menšia lambda, tým väčšiu hybnosť má ten fotón. No a vlastne čo urobil De Broglie? De Broglie povedal, že dobre, tieto vzťahy, ak platia pre fotón, mohli by v princípe platiť aj pre elektrón napríklad. Čiže pre to, čo považujeme za časticu, za bežnú časticu, čiže elektrón, keď zoberiem elektrón, tak keď sa na neho pozerám ako na časticu, tak vtedy má nejakú energiu kinetickú, zrejme Ečko, a má nejakú hybnosť Pčko. No a keď sa chcem na neho pozerať ako na vlnu, na ten elektrón pozrieme ako na vlnu, tak vlastne použijem tento vzťah a vyjadrím vlnovú vlastnosť toho elektrónu, a to je frekvencia, a to tak, že tú frekvenciu F vyjadrím zo vzorca E sa rovná H krát F, takže ho predelím háčkom. Čiže mi vyjde, že F sa rovná E lomené H. No a keď sa chcem pozrieť na elektrón ešte aj na jeho hybnosť, ako súvisí s druhou vlnovou vlastnosťou, a to je s lambdou, hej, tak z tohto tu vzťahu, ktorý platil pre fotón, vyjadrím lambdu. Lambda sa bude rovnať H lomené P. No a takto dostaneme vzťahy, ktoré by hypoteticky mohli podľa De Broglieho platiť aj pre elektrón. Čiže pre elektrón by malo platiť, že ak je to častica s energiou E a s hybnosťou P, tak by sme mali mu môcť priradiť vlnu
s frekvenciou F, ktorá je E lomené H, to je vlastne prerobený Planckov vzťah, a s vlnovou dĺžkou H lomené P, čo je tiež obdoba tohto vzťahu tu pre fotón. Čiže toto tu bol obsah tej hypotézy. Samozrejme, hypotéza to je domnienka. Domnienka je krásna vec, domnienka je dobrá vec, stimuluje výskum, takže vlastne na túto domienku bolo treba zareagovať a zareagovali na ňu experimentátori tak, že sa snažili potvrdiť, že to naozaj je pravda. Teraz otázka znie, ako možno potvrdiť, že elektrón alebo protón alebo neutrón, že majú vlnové vlastnosti. Ako sa to dá potvrdiť? No, my sme si už spomínali, že spôsob, ako dokázať o niečom, že je to vlna, je ukázať, že sa to prejavuje interferenciou a ohybom. Alebo stačí, že jednou z vecou z týchto vecí. Takže tuto je napísané, že táto hypotéza viedla k predpovedi, že elektróny sa budú prejavovať interferenciou a ohybom. Čiže ak je elektrón vlnenie, tak by malo byť pozorovateľné, mali by byť pozorovateľné prejavy tohto vlnenia a to by malo znamenať, že by sme mali vidieť interferenciu elektrónov. A toto naozaj bolo pozorované. Povieme si teraz o tom trošku podrobnejšie. Experimentálne potvrdenie de Broglieho hypotézy prišlo o 3 roky neskôr, v roku 1927. Veľmi krátko to trvalo, bola to prevratná idea mimochodom a dosť pochválne sa o nej vyjadril aj Albert Einstein, ktorý spomenul v jednom svojom článku túto hypotézu vo veľmi pozitívnom svetle. Takže poďme sa pozrieť na to, ako bola experimentálne potvrdená de Broglieho hypotéza. Potvrdenie tejto hypotézy experimentálnej urobili americkí fyzici Clinton Davison a Lester Germer, ktorí dokázali pokusmi s rozptylom elektrónov na povrchu kryštálu, že elektróny majú vlnové vlastnosti. Tuto sú títo dvaja, tu majú to zariadenie, ktoré používali, majú tu v rukách. Poďme sa pozrieť, aký bol ten princíp toho experimentu. Čiže toto je Davisonov, Germerov experiment, jeho schéma a ako fungoval. Takže poďme sa na ňu pozrieť. Toto tu je kryštál niklu. V kryštáli niklu sú atómy, jednotlivé atómy, od seba vzdialené vo vzdialenosti B 0,215 nanometra. Toto je vzdialenosť tých atómov. Ono to vyzerá nejak takto. Tieto tu krúžky, to sú tie atómy v kryštále niklu a toto je vzdialenosť dvoch susedných atómov, to Bčko, tých 0,215 nanometra. A teraz Davison a Germer nechali zhora na tento kryštál kolmo dopadať nejaký lúč elektrónov, pričom všetky tie elektróny, čo leteli, mali všetky do jedného rovnakú energiu a mali všetky rovnakú hybnosť. Energiu a hybnosť im dodalo toto elektronové dielo, ktoré je tu, a to fungovalo nasledovným spôsobom. Bolo tu nejaké vlákno rozžeravené a my vieme, že keď máme rozžeravené vlákno, tak tie elektróny vnútri sa vtedy rýchlejšie pohybujú a je aj šanca, že prekonajú výstupnú prácu a dostanú sa do priestoru von vďaka svojej tepelnej energii. Čiže elektróny z vlákna sú vymršťované do priestoru v okolí vlákna. Keď tam sa dostanú do toho priestoru, tak sú priťahované ku tejto urýchľujúcej anóde. Anóda je vlastne kladne nabitá doštička, ktorá k sebe priťahuje záporné častice. Čiže tieto elektróny cítia elektrostatickú silu, ktorá ich ťahá od toho vlákna, kde boli vymrštené do priestoru, smere k tej urýchľujúcej anóde, ktorá v sebe obsahuje v strede dierku, cez ktorú môžu potom preletieť. Čiže oni sú na tomto úseku odtiaľ sem urýchľované, čiže tu sa pohybujú rovnomerne zrýchleným pohybom a po preletení cez túto dierku už letia ďalej rovnomerne pokračujúc k tomu kryštálu. Čiže toto tu sa deje pri urýchľovaní týchto elektrónov. Teraz Germer a Davison použili napätie 54 V v tomto experimente a zistili takú vec, že tie elektróny sa odrážali od povrchu kryštálu, samozrejme odrážali sa v smere späť a potom bol jeden smer pod uhlom 50 stupňov, kde sa tiež ich veľmi veľa odrážalo. A medzi smerom 50 stupňov a týmto smerom späť sa ich odrážalo menej. A aj tu, do týchto smerov sa ich odrážalo menej. A otázka teraz znela, prečo práve 50 stupňov? Lebo toto vyzerá, ako keby to bolo nejaké interferenčné maximum. Keď si pamätáte pokus s laserom, ktorý dopadal na
CDčko na povrch CD, tak to je podobný experiment. Keď dopadá laserový lúč kolmo na povrch CDčka, tak tiež sa časť vracia a potom sa nejaké lúče vznikajú, ktoré sa odrážajú do boku, čo sú vlastne interferenčné maxima. No tak Germer a Davison pozorovali niečo také, ale s elektrónmi. Poďme sa pozrieť, že či to bude fungovať. Tuto je detailný obrázok. Keď zhora dopadajú tie elektróny, toto sú vlastne lúče tej rovinnej vlny, de Broglieho vlny, ktorá je spojená s pohybom tých elektrónov. Keďže tieto elektróny majú energiu E a hybnosť P, tak sa ku energii E dá dopočítať podľa de Broglieho hypotézy frekvencia tej vlny a ku hybnosti P sa dá dopočítať vlnová dĺžka. Čiže my vieme, akú má vlnovú dĺžku tá vlna, čo dopadajú tie elektróny dole, tá de Broglieho vlna. No a teraz budeme predpokladať, že tá vlna je rozptyľovaná na jednotlivých tých atómoch mriežky, čiže každý ten atóm mriežky sa stáva zdrojom elementárneho vlnenia, de Broglieho elementárneho vlnenia, ktoré sa šíri z toho atómu do všetkých smerov. No a tieto elementárne de Broglieho vlnenia, ktoré vzniknú v tých atómoch, spolu interferujú. Môžu interferovať do nejakého smeru daného uhlom φ, a to vtedy, ak dráhový rozdiel medzi týmto lúčom a týmto lúčom, medzi napríklad touto jedničkou a touto dvojkou, keď tento dráhový rozdiel bude rovný jednej vlnovej dĺžke, dvom vlnovým dĺžkam, trom a tak ďalej. Čiže pozitívna interferencia, konštruktívna interferencia nastane, zosilnenie alebo vznik maxima nastane vtedy, keď dráhový rozdiel je celočíselným násobkom vlnovej dĺžky. Otázka teraz znie, že ako ten dráhový rozdiel možno určiť. To nie je až také ťažké, pretože keď si uvedomíme, že taký istý uhol, ako je tento uhol φ, máme aj tu, toto tu je tiež uhol φ, v tomto tu trojuholníku, tu je pravý uhol, tak v tomto tu trojuholníčku, keď použijem, že tu je uhol φ a viem túto vzdialenosť b, tak vidím, že ten dráhový rozdiel d sa rovná vlastne b krát sinus φ. A pokiaľ ten dráhový rozdiel bude lambda, alebo 2 lambda, alebo 3 lambda, tak vtedy by malo dôjsť ku zosilneniu. Tak poďme sa teraz pozrieť, že či to naozaj bude sedieť ten uhol 50 stupňov, že či to môže fungovať. Tak na to, aby sme to urobili, potrebujeme sa dostať ku vlnovej dĺžke. Do tohto vzťahu potrebujeme vlnovú dĺžku. Tak ako určím vlnovú dĺžku? Podľa de Broglieho hypotézy vlnová dĺžka elektrónu bude h lomené p. Otázka znie, akú má ten elektrón hybnosť. Vy si pamätáte z klasickej fyziky, že hybnosť je m krát v, no a že energia kinetická je 1 polovica mv na druhu. My môžeme sa trošičku pohrať so vzťahom pre energiu, a to tak, že ho napíšeme v tvare 1 polovica m na druhu v na druhu lomené m, kde sme vlastne len rozšírili výrazom m lomené m. No a si uvedomíme, že toto hore m krát v to je celé na druhu, čiže to je 1 polovica v zatvorke mv na druhu lomené m. Čiže môžem to ďalej písať, že to sa rovná p na druhu lomené 2m. Čiže vyzerá to tak, že energia je p na druhu lomené 2m. Otázka znie, či sa z toho nedá vypočítať hybnosť. Čiže keď si to tu napíšem, že energia je p na druhu lomené 2m, tak hybnosť môžem vyjadriť tak, že násobím krát 2m, a dostanem, že P na druhu sa rovná 2M krát E, alebo že Pčko je odmocnina z 2 krát M krát E. Čiže hybnosť tých elektrónov je 2, odmocnina z 2ME. Teraz už len zostáva vedieť, akú majú energiu. Tie elektróny sú urýchlené napätím 54 V. To znamená, že majú energiu 54 elektronvoltov. Energia týchto elektrónov je 54 elektronvolt, lebo boli urýchlené z pokoja napätím 54 V, čo znamená, že sa tam dá dosadiť hodnota v džavloch 54 krát 1,602 krát 10 na minus 19 džavl. No a to môžeme zrátať, na to použijeme kalkulačku, čiže skúsime si vypočítať, aká je kinetická energia týchto elektronov, čiže ideme 54 krát 1,602 krát 10 na 19 mínus. Rovná sa. No a máme smolu, že nám to zase táto kalkulačka nevypočítala, takže musíme si poradiť trošičku ináč. Tak urobíme 54 urobíme len tieto čísla, krát 1,602
rovná sa 86,5 zaokrúhlenie, čiže 86,5 napíšeme 86,5 krát 10 na minus 19 joule. Čiže poznáme energiu. No a teraz, keď poznáme energiu, môžeme dopočítať hybnosť. Hybnosť sa vypočíta pomocou tohto vzťahu, čiže hybnosť týchto elektrónov sa vypočíta ako odmocnina z 2 krát. Hmotnosť elektrónu je, už bola známa od Thomsona, 9,1 krát 10 na minus 31 kilogram krát. No a za energiu dosadíme 86,5 krát 10 na minus 19 krát 10 na minus 19 joulov. A z toho ideme urobiť odmocninu. Čiže to sa rovná sa. No, tak poďme najprv sa to na to takto pozrie. Najprv si ponásobíme tieto čísla. 2 krát 9,1 krát 86,5. Čiže keďže naša kalkulačka nám odmieta počítať s mocninami, tak to urobíme takto. 2 krát 9,1 krát 86,5 rovná sa 1574,3. Môže byť 1574,3, takže napíšem 1574,3 krát. No a 10 na ktorú? No tak máme tu 10 na minus 31 krát 10 na minus 19, čiže to bude krát 10 na minus 31 a 19. No tak to máme koľko? 31 a 10 je 41 a 9 je 50 krát 10 na minus 50. No a teraz toto treba odmocniť. To sa rovná. Tak to bude odmocnina z 1574,3 krát odmocnina z 10 na minus 50. To sa rovná, budem pokračovať tuto nižšie, odmocninu z 1574,3, to nám vypočíta aj kalkulačka, dúfam, odmocnina z toho je 39,7, čiže 39,7 krát 10 na, no a keď toto dávame na, máme odmocniť, tak to vlastne umocňujeme na jednu polovicu, čiže to je krát 10 na minus 25 kilogram, hej, čiže hybnosť máme v jednotkách kilogram krát meter krát sekunda na minus prvú. Čiže toto je hybnosť toho elektrónu. Otázka teraz znie, akú má, podľa de Broglieho hypotézy, akú má vlastne vlnovú dĺžku. Vlnová dĺžka by mala byť h lomené p, čiže lambda by malo byť h lomené p, čiže lambda by mala byť Planckova konštanta, ktorá je 6,6 krát 10 na minus 34 joule krát sekunda lomené. No a toto je 39,7 krát 10 na minus 25. 39,7 krát 10 na minus 25 kilogram krát meter krát sekunda na minus 1. Výsledkom toho bude lambda v metroch. To získame tak, že zase použijeme kalkulačku a ideme teraz počítať. 6,6 delené 39,7 rovná sa. Vyšlo nám 0,166, čiže napíšem 0,166 krát 10. No a teraz tam bude treba odčítať, lebo keďže tu mám 10 na minus 34 delené 10 na minus 25, tak to bude krát 10 na minus 34 minus minus 25, čiže plus 25. Čiže minus 34 plus 25 v metroch. To sa rovná 0,166 krát 10. No a teraz, koľko je 34 minus 25? No tak vidím, že to je 9. A tak to bude na minus 9 metra. A toto sa dá ešte uviesť tak, že toto číslo je 1,6 krát 10 na minus 1. Takže môžem napísať 1,66 krát 10 na minus 10 metra. Čiže dostali sme lambdu. Lambda je toľko. No, teraz keď zoberiem tento náš vzťah pre interferenčné maximum prvého rádu, že D je B krát sinus φ a to má byť rovné lambda, tak môžem vypočítať sinus φ. Sinus φ to je sinus uhla, do ktorého by sa malo silné žiarenie dostať. Vidím stadiaľ, že sinus φ bude lambda lomené B, čiže môžem si to tu takto predeliť a píšem, že sinus φ sa rovná lambda lomené B. Čiže sinus φ bude lambda
je 1,66 krát 10 na minus 10 metra lomené. No a Bčko sme mali uvedené, že bolo 0,215 nanometra, čiže lomené 0,215 krát 10 na minus 9 metra rovná sa. No a poďme to zrátať, čiže keď teraz budem počítať takto, že 1,66, znovu najprv tie čísielka, delené 0,215 rovná sa, vyšlo mi 7,72 krát 10 na, no a teraz minus 10 minus minus 9 je minus 10 plus 9, to je na minus 1, čiže to sa rovná 0,772. Tento sinus nám vyšiel taký. Z toho vyplýva, že keď mám takýto sinus, tak z toho vyplýva, že fi sa rovná. No a využijeme inverzný sinus na kalkulačke. Čiže zoberiem teraz 0,772 a dám shift sinus. A vyjde mi uhol 50,5 stupňa. Čiže fi sa rovná 50, približne 50,5 desatín stupňa. Čiže naozaj to vyzerá tak, že pokiaľ platí tá idea o tom, že sa tie de Broglieho vlny zosilňujú, môžu interferovať, tak v smere 50 stupňov by sme pri urýchľujúcom napätí 54 V mali dostať maximum. Samozrejme, nedostaneme ho len na jednej strane, ale môžeme ho dostať aj na tej druhej strane symetricky, dokonca aj v smere k nám. Čiže vlastne keby sme to nejak premietali, tak by sme zistili, že všetky priamky, ktoré zvierajú uhol 50 stupňov s touto osou, s touto dopadajúcim lúčom, tak vo všetkých týchto priamkách by sa šírilo, v takejto kuželovej ploche by sa šírila odrazená vlna, veľmi silná odrazená vlna. Dobre, čiže takto vidíte vlastne, aká bola to radosť, keď sa zistilo, že de Broglieho hypotéza naozaj funguje a že vlastne sa zosilňujú tieto de Broglieho vlny po interferencii. To, čo som tu napísal, bola podmienka zosilnenia pre maximum prvého rádu. Samozrejme, môžeme napísať podmienku zosilnenia pre maximum katého rádu, a to tak, že je to napísané tu, že b krát sinus phi, to je tento dráhový rozdiel, je k krát lambda, kde k je 1, 2, 3. Toto je podmienka zosilnenia odrazenej elektronovej vlny pre káty rád. Otázka je, že či pri tom 54-voltovom napätí by sme mohli mať aj zosilnenie druhého rádu, maximum druhého rádu a tak ďalej. To by bolo treba preskúmať a pozrieť sa na to. Dobre, čiže de Broglieho hypotéza bola potvrdená aj ďalšími experimentmi neskôr pre protóny, neutróny a atómy. No a viedla k tomu, že iný fyzik, Erwin Schrödinger, o ktorom tu ešte bude reč, na základe tejto de Broglieho hypotézy sformuloval jednu dôležitú rovnicu, tzv. Schrödingerovú rovnicu, ktorou potom boli opísané mnohé, mnohé javy z kvantovej fyziky. Bol ňou vysvetlený atóm, bola z ňou vysvetlená chemická väzba, boli na základe nej vysvetlené ďalšie vlastnosti a bola to vlastne na počiatku revolúcie vo fyziky, ktorá prebehla v 20. storočí.